Dobrý deň. Ja som sa s tým testom začal vo svojich 4 rokoch. Čo som sa najprv okolo takýchto stromov. Hej. A potom som prešiel k takým menším stromom. 3. Takýchto nejaký. A potom som prešiel ku stĺpom elektrického vedenia. Ja vidíte, že som videl, čo to spali. Ale nikto ma tu nedrží. Som tu dobrovoľne. Prepáčte, pán Tomáš, ale vy sa nechovate dobrovoľne.